Myslím, že som nikdy nikoho skutočne nemiloval. Dnes, keď natáčam toto video na tomto prekrásnom mieste na Mariánskej hore v Levoči, je 13. mája. A keď pozerám na túto pláň, na tento priestor, tak cítim veľkú nostalgiu, pretože na tomto mieste som tu, kde je tento kríž, tak tu stál oltár, na ktorom slúžil Ján Pavol II svoju svätú omšu pri návšteve Slovenska. A ja som teda mal tú nesmiernu milosť byť niekoľko desiatok metrov od neho a dokonca rozdávať sväté prijímanie na tejto jeho svätej omši. A bola to obrovská milosť, obrovský dar, ktorý ani neviem doceniť. Ale chcem sa vrátiť k téme. K téme, ktorá má súvis s 13. májom, pretože 13. máj to nie je len deň prvého zjavenia Panny Márie vo Fatime, ale je to aj deň, v ktorý som pred 6 rokmi sľúbil Bohu, že zostanem verný jednej žene, o ktorej som si myslel, že ju milujem. Áno, tu na tomto mieste som jej v tento deň dal snubný prsteň. Požehnaný snubný prsteň. A bral som to celkom vážne, pretože hoci to v tej chvíli bolo jednostranné, keďže mi povedala, že zrejme očakáva, že ti teraz poviem svoje áno, ale ešte sa na to necítim a podobné veci, tak som si myslel, že to áno jednoducho príde. A že budeme manželia, že budeme svoji a že nás už nič nerozdelí. Bola to ilúzia, utópia, pretože predchádzajúcich 7 rokov bolo veľmi ťažkých, plných skúšok, utrpenia, bolesti, trápenia. A čo som mal vlastne očakávať? Že mi skočí do náručia a povie hneď svoje áno? A predsa som to očakával, vidíte. Nedávno mi jedna pani povedala: Miki, ale nemal by si sa toľko vracať k tej minulosti. Nechaj to už tak. Minulosť je minulosť, pozeraj sa dopredu a bude to inak. Táto pani ma už ťaha na 80-ku a dá sa povedať, že to boli múdre slová. A preto som jej na to odpovedal: vieš čo, ja nehovorím o týchto veciach, čo sa týka minulosti, pretože by som chcel nejak lamentovať alebo plakať nad rozliatým mliekom. Ale hovorím o tom všetkom preto, aby som iným ľuďom dal príklad, aby sa zamysleli, lebo je oveľa lepšie, ak sa človek poučí z chýb iných, ako zo svojich vlastných. O čom vám chcem teda dnes povedať? O čom vám chcem rozprávať? A viete, láska to nie je cit. A nie je to ani pocit. Aj keď cit a pocit
lásku sprevádzajú. Ale pravá láska, či už je alebo nie je sprevádzaná krásnymi citmi a pocitmi, nezávisí od citov a pocitov, ale od rozhodnutia milovať. Keď som na začiatku tohto videa povedal, myslím, že som nikdy a nikoho skutočne nemiloval. A keď som potom o chvíľočku povedal, že som nemiloval ani tú ženu, ktorej som dal sľub, že ju budem milovať až do konca života, pri odovzdávaní toho snubného prstienka, tak to musím vysvetliť náležite, pretože môže to vyvolať rôzne zvláštne odozvy alebo názory. Viete, tá pravá láska medzi mužom a ženou, pokiaľ skutočne ide o pravú lásku, ktorá vytrvá, tak má 4 atribúty. Prvým je, zachováva prikázania. Božie prikázania. Všetkých 10, nielen 6, alebo 5, alebo 1, 2. Druhým atribútom je obetavá. Dáva sa ako dar. Tretím atribútom pravej lásky je, že volí vždy väčšie dobro. Aj keď to môže byť na úkor iných dobier. Teda tu vôbec nejde o rozhodovanie sa medzi dobrom a zlom, ale medzi väčším a menším dobrom, lebo zlo do lásky nepatrí. Ale väčšie dobro buduje ctnosť. Na štvrtým atribútom je vďačnosť. Byť vďačný za toho, koho mám, aj za to, aký je. A dnes si dovolím s veľkou pokorou povedať, že ak niekto o niekom zmýšľa negatívne, zopakujem to, ak niekto o niekom zmýšľa negatívne, nie je schopný ho milovať a ani ho nemiluje. Dobre si uvedomme spoločne tieto slova, pretože len si spomeňme, koľkokrát dokážeme človeku povedať v situáciách, keď nám je príjemne, keď nám je dobre, keď máme to, čo potrebujeme s tým, s kým sme. Koľkokrát dokážeme v takýchto chvíľkach povedať ľúbim ťa, milujem ťa. Ale ako náhle príde problém, zlo, pochybenie alebo nejaká neprávosť, odrazu toho nie sme schopní. A nemilujeme. Pretože naša láska závisela od toho, čo cítime a nie od toho, čo chceme. Áno, mnoho ľudí sa dokáže
tých, ktorí sú milujúci, povzniesť na tento svoj nestabilný, prechodný pocit a s rozhodnutím pokračovať v láske napriek nepríjemnému pocitu, potláčajúc dokonca city, možno nejakej až nenávisti, keď bolo nejak veľmi ublížené. Ale to sú ľudia, ktorí milujú. Lebo tí, ktorí milujú, dokážu aj odpúšťať. A tí, ktorí dokážu odpúšťať, dokážu aj znovu dôverovať. O tom som hovoril v minulom videu. Kto nemiluje, nedokáže odpúšťať. A nemiluje ten, kto má o niekom negatívne zmýšľanie. Ak som povedal, že som nikdy v živote nikoho skutočne nemiloval, tak musím priznať, že veľakrát som aj ja negatívne zmýšľal o mnohých ľuďoch. O tých ľuďoch, ktorým som ja sám hovoril, že ich milujem, ľúbim. A teda, aký bol môj život? Bol celý zlý? A viete, keď hovorím vám o milosrdenstve alebo o všetkých tých veciach, ktoré súvisia s milosrdenstvom, tak musím povedať ešte jednu vec. Vo svete je to tak, že snaha sa cení, ale hodnotia sa výsledky. Ale u Boha, aj keď budeme súdení z našich skutkov a z lásky hlavne, z tej preukazovanej lásky, predsa len u Boha zaváži aj snaha, lebo On pozná našu slabosť. A toto je veľmi dôležité, pretože uvedomujem si vo všetkých tých svojich nepekných vzťahoch alebo nedokonalých vzťahoch, o ktorých môžem o sebe povedať, že som nemiloval, že som milovať chcel. A veľmi. A usiloval som sa o to. A keďže nemožno hovoriť o láske tam, kde sa nezachovávajú Božie prikázania, tak nemožno hovoriť o láske ani vtedy, keď ide o nejakú predmanželskú intimitu. Ľudia nemajú právo si preukazovať manželskú intimitu, ak nechcú svoj život obetovať pre toho druhého. Je to potom obrovské sebectvo. A teda, ak som ja nemiloval práve kvôli týmto veciam, alebo som si osoboval právo na to, na čo som právo nemal, tak rovnako musím povedať, že ani ja som nebol milovaný. Lebo akokoľvek krásne sa počúvalo aj v mojich ušiach, keď som počul ľúbim ťa, milujem ťa a rôzne mnohé krásne ďalšie sľuby a prísľuby, nemyslím si, že niektorá z tých žien, ktoré mi to všetko hovorili, to myslela so mnou tak, že by so mnou chceli zostať v dobrom i v zlom, v šťastí aj v nešťastí, v zdraví aj chorobe, proste za každých okolností. Nie. Ako náhle prišlo k problému, už som nebol ten milovaný. A tak nielen ja som nemiloval kvôli svojim intimnostiam, ktoré patria až do manželstva, ale ani ja som nebol milovaný. A darmo mi bude niekto hovoriť alebo tvrdiť, že doba je iná a že intimita predsa patrí do vzťahu, aj keď nejde o manželstvo a tak ďalej.
hlúposti. Keď som pred niekoľkými dňami našiel jeden článok o sexuálnych skutočnostiach, ktoré sú zvrhlosťou, tak som bol šokovaný z jednej vety, ktorá tam bola napísaná a ktorá ma veľmi zasiahla a oslovila, že intimnosti, ktoré sú medzi ľuďmi, nie sú hodnotené z pohľadu toho, či si o nich myslíme, alebo nemyslíme, že ich konáme v láske. Boh ich nehodnotí podľa toho, či máme alebo nemáme pritom pocit milujem ťa. Boh nehodnotí tieto veci podľa toho, či máme alebo nemáme pritom pocit milujem ťa. Boh hodnotí tieto veci podľa toho, či sa konajú v manželstve alebo mimo manželstva. A len toto hodnotí. Preto je tak veľká kliatba na všetkom, čo je intimné a mimo manželstva. Áno, je možné to napraviť. Je možné to napraviť tým, že sa tí dotyční, ktorí takto padli, vezmú a naozaj jeden druhému obetujú svoje životy v rozhodnutí lásky, ktorá nekončí a ktorá je záväzkom pred Bohom. Ale väčšinou je to presne naopak. Väčšinou sa vzťahy rozpadávajú, dokonca manželstva, pretože nie je Boh prítomný tam, kde nie sú tie 4 atribúty. Láska zachováva prikázania, volí väčšie dobro, je obetavá a má základ vo vďačnosti. Nech si nikto nemyslí, že keď niekomu povie v slabej alebo sladkej chvíľke ľúbim ťa, milujem ťa, je mi s tebou dobre, chcem s tebou prežiť zvyšok života, a potom sa udá intimnostiam a potom nezavrší toto svoje sladké sľúbenie skutočným manželstvom, že ostane bez odozvy u Pána Boha. Viete, všetko sa mi vrátilo mnohonásobne a rôznym spôsobom, pretože Pán Boh nie je len nejaký starý, šedivý deduško, ktorému možno poklepať po pleci a ktorý je tak dobrotivý a milosrdný, že odpustí všetko, čo mu príde pod ruku, aj keď je to zlé. Boh je svätý a je mladík. Večný mladík, plný sily. Plný sily. A on chce, že by jeho milovaní, za ktorých položil život, za ktorých vylial krv, boli čistí ako on, ako jeho matka. Nemôžem odčiniť to, čo som popáchal ja sám, keď som vykonal mnoho zla vďaka rôznej nečistote, ktorej som sa dopustil a ktorej následky potom prinášali ďalšie hriechy a ďalšie pády, ktoré znovu a znovu a ešte viac ubližovali. To všetko môže uzdraviť len Boh. V tých ľuďoch, ktorým som to ja spôsobil. A čo s tými, ktorí to spôsobili mne? Samozrejme, že im odpúšťam. Všetkým. Do jedného. Zvlášť tej, ktorej som tu na tomto mieste
dal 13. mája snubný prstienok. Odpúšťam všetko. Čo teraz? Máme sa snáď vzdať len preto, lebo sa nám postavali v živote ťažké veci? Drahí moji, neviem, možno medzi vami počúvajúcimi je viacero takých, ktorí majú za sebou ťažký život a ktorí ľutujú, čo popáchali v oblasti čistoty a v oblasti vzťahov a ktorí nežili čisto tak, ako to chce Boh. Mám pre vás dobrú správu. Pozrite, dnes som tu, 13. mája, na tejto Mariánskej hore a o 5:00 tu bude slúžená svätá omša s otcom biskupom Františkom, našim diecéznym biskupom. A ja vás všetkých, ale všetkých, ktorí máte tento problém a na ktorých teraz myslím, hoci ešte to video nevidíte, lebo bude zverejnené až neskôr, tak všetkých vás tu vkladám do tejto svätej omše a prosím Boha, aby vám dal tú milosť, ktorú najviac potrebujete, aby ste mohli nastúpiť na cestu, ktorá vedie k Bohu, ktorá je čistou cestou, cestou plnou lásky. Teraz, keď natáčam toto video, mám pocit, že som vôbec nepovedal to, čo som chcel povedať. Alebo že som nepovedal ani všetko to, čo som chcel povedať. Ale zrejme je to tak správne, pretože nech hovorí Pán, nech On koná vo vašich dušiach a ja len svedčím, že som asi naozaj nikoho skutočne nemiloval. Lebo ak by som niekoho miloval a ak by niekto miloval mňa tou láskou s tými 4 atribútmi, asi by som nebol sám a asi by som sa tu teraz prechádzal s niekým, s kým by som sa držal za ruku a chválil Boha za to, aký je dobrý, že nám doprial byť spolu. Ale to nie je na plač. To nie je na plač. Je to na modlitbu a ja vás teraz znovu pozývam k modlitbe a v tejto modlitbe vás chcem poprosiť, aby ste otvorili svoje srdcia, zvlášť tí, ktorí máte problémy vo vzťahoch, alebo ktorí ste rozvedení, alebo ktorí trpíte kvôli tomu, že ste nemilovaní, alebo ste si práve uvedomili, že ani vy nemilujete. Proste všetci tí, ktorých sa to týka a týka sa to ľudí so vzťahmi, narušenými, boľavými vzťahmi. Tak so všetkými vami sa teraz chcem pomodliť túto modlitbu a vaše amen na konci tejto modlitby spolu s mojím amen bude potvrdením toho, že som to hovoril aj vo vašom mene. A tak sa, Pane, obraciam na Teba. Na tejto Mariánskej hore v Levoči. Obraciam sa na Teba, môj Bože, s pokorou, ale nie sám. Obraciam sa na Teba spolu s matkou Tvojho syna. S tou ženou, ktorú si Ty vyvolil, aby skrze ňu prišiel na tento svet Spasiteľ, Boh, Tvoj syn. Prosím ťa, spolu s Pannou Máriou, za všetkých, ktorí nemilujú,
ktorí nevedia, čo je to láska, ktorí nepocítili ozajstnú lásku, ktorí boli vo svojej láske, aj keď sa ju snažili preukazovať zranení, ktorí ostali osamotení napriek tomu, že ľúbili. Prosím za všetkých, ktorí v tejto chvíľke pociťujú deficit lásky. Prosím, spolu s Pannou Máriou, Ty, Bože, Ty si láska. Vylej svoju lásku. Vylej svoju lásku do našich zranených srdc. Daj nám pocítiť, že Tvoja láska nikdy nekončí. A že akokoľvek by sme sa cítili malí, slabí, opustení, bezvýznamní, zavrhnutí, odpísaní tými najmilovanejšími, že Ty nás neopúšťaš, že Ty nás miluješ takých, akí sme. Daj nám pocítiť svoju lásku. Uzdrav svojou láskou naše zranené srdcia. Panna Mária, prosím ťa, Ty si tak blízko pri božskom Ježišovom srdci, horiacom láskou k nám. A my sme vo svojich modlitbách tak nedokonalí. Nevieme sa otvoriť Duchu Svätému, aby sa prihováral v nás a hovoril za nás. Často sme ako malomocní a nevieme sa modliť. Nie sme dostatočne otvorení Duchu Svätému, Duchu lásky. Ale Ty, Mária, si vždy bola. A aj teraz si otvorená láske tam, kde sa nachádzaš. Si plná lásky v nebi. Popros s nami a za nás. Príď, Duchu Svätý. Náplň naše srdcia ohňom svojej lásky. Príď, Duchu Svätý. Náplň naše srdcia ohňom svojej lásky. Zapáľ nás svojou láskou. Zjednoť nás svojou láskou. Uzdrav nás svojou láskou. Stmeľ nás svojou láskou. Učiň z nás svojou láskou nové stvorenia tak, ako si svojim dychom stvoril Adama a dal mu služobnicu Evu. Nech nikto z nás sa necíti sám a osamelý bez Tvojej lásky. Daj nám cítiť Tvoju lásku. A daj, aby sme ju nielen cítili, ale aj preukazovali. Aby sme aj my raz mohli povedať: milovali sme. Amen. Chcel by som dnes prežiť ako keby nové zrodenie. Aby toto požehnané miesto, Mariánska hora v Levoči, bolo znovu pre mňa útechou, tak ako niekedy dávno. Túžim milovať a byť milovaný. A ty? Buď požehnaný. Buď požehnaná. Buďte požehnaní.